Bod číslo 2. Návrh VZDN mestskej časti o dodržiavaní čistoty a poriadku na území mestskej časti Bratislava Dubravka. Úvodné slovo pán prednosta. Aktuálne platné všeobecne záväzné nariadenie mestskej časti o dodržiavaní čistoty a poriadku na území mestskej časti bolo prijaté v roku 2015. Odtedy prišlo k viacerým zmenám jednak v samotnej legislatíve, ako aj magistrát, teda hlavné mesto, prijalo svoje vlastné VZDN, ktoré nanovo a mierne odlišným spôsobom upravilo otázku čistoty a verejného poriadku. Musíme na základe upozornenia tretích strán reagovať na vývoj tejto situácie a preto sme vám pripravili návrh nového VZDN, ktoré je jednak v súlade s všeobecne záväzným nariadením hlavného mesta, ako aj s aktuálne platnou legislatívou. Zjednodušili sme ho po formálnej stránke, vynechali sme časti, ktoré sú či už zbytočnou odvolávkou na existujúce zákony, ktoré konkrétne a presne definujú povinnosti jednotlivých strán v oblasti čistoty a poriadku na verejnosti. Takisto sme zaviedli inštitút, alebo teda upresnili možnosť sankcií fyzickým osobám, ktorý tam v minulosti nebol zakomponovaný. A upresnili sme samotnú terminológiu v tomto našom VZDN-ku. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási. Ďakujem pekne. Poprosím návrh komisiu, návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie mestskej časti Bratislava Dubravka. Číslo bude doplnené o dodržiavaní čistoty a poriadku na verejných priestranstvách mestskej časti Bratislava Dubravka s účinnosťou dňom 1. apríla 2019. Ďakujem pekne, poprosím, prezentujte sa, hlasujte. Za 22, 0 proti, 0 sa zdržalo, uznesenie bolo prijaté.